Ako dlho robíte pedikúru? 15 rokov. A musím povedať, že na takom dobrom školení som ešte nebola. Je to úplne super. Tak veľa vecí nových som sa naučila, že pecka, úplne pecka. Čo najviac sa vám páčilo? Najviac to opracovanie tých koštičiek, lebo akože, a to, že sa to robí na sucho, ja robím kombinovanú, takže jasné, že mne sa to nikdy nedalo tak krásne urobiť. A teraz už viem ako na to. Odporúčili by ste tento kurz aj ostatným? Určite, všetkými 10. No, toľko vecí sa naučí človek za pár hodín, že už len doma trénovať.